Vítajte v politickej arene. Roman Michelko, predseda výboru pre kultúru a média, sa na svojom Facebooku rozhorčil nad dianím v Národnej rade Slovenskej republiky. Podľa jeho slov uplynulý týždeň zažil v parlamente neúmerné naťahovanie rozpravy, keď sa často opakuje už raz povedané, alebo sa reční úplne odveci s cieľom oddialiť rozhodnutie ktoré má väčšinovú podporu. Pokračuje s hodnotením opozície, ktorá je podľa jeho slov mimoriadne deštruktívna a jej jediným cieľom je robiť zle. Za úspech pokladá, že aj napriek okolnostiam sa podarilo schváliť programové vyhlásenie vlády, ďalej sa vo svojom statuse venuje problematike zdravotníctva. Súčasne sme však museli riešiť fatálne zlyhanie predchádzajúcej garnitúry ktorá sľubovala časový nárok pacientov na zdravotné úkony, ktoré by pri každej diagnóze garantovali čas, kedy bude zákrok vykonaný a uhradený, ale pre realizáciu tohto zámeru nevytvorila žiadne podmienky. Aj preto bolo nutné tento nárok či garanciu odsunúť o rok a pripraviť sa dôkladne, aby bol ten zákon vykonateľný. No a práve vtedy Megafarizej a Podliak Matovič tým najzákernejším a najpodlejším spôsobom začal svoj povestný hnojomet, kde jedno jediné slovo nebolo pravdivé. Takže novinár Tom Nicholson dal Igorovi Matovičovi ešte pred nástupom do parlamentu informácie o gorile. No on sa rozhodol, že bude do roztrhania tela slúžiť gorilám Ivanovi Miklošovi a Mikulášovi Zurindovi. A nevadilo mu to ani najmenej. Naopak, ak kradlý jeho, vôbec mu to nevadilo. Miera jeho politickej perverznosti však prekonala všetky medze, keď chcel ísť potom protestovať na gorilie protesty. On, hlavný gorilý poskok, ktorý ticho šúpal nožičkami a do roztrhania tela slúžil gorilám. Ale to ani zďaleka nie je všetko. Potom, čo ho tam vypískali a celá slovenská spoločnosť začala s hrôzou zisťovať, ako náš spoločný majetok drancovali Mikloš, Zurinda, Malchárek, Bubeníkova a ďalší si najal partnera Penty Jozefa Špírka, aby Matovičovi napísal program. Vie si niekto predstaviť väčšiu politickú perverznosť? Ja áno. Po rokoch, keď sa dostal k moci, nie Janka Penta Cigániková, ale Matovič začal systematicky obsadzovať zdravotníctvo top manažérmi Penty potom, čo vyhodil rešpektovaných a uznávaných odborníkov. Konkrétne na miesto docenta Ladislava Kuželu dosadil manažéra Penty Lesníka Petra Magáta, na čelo Všeobecnej zdravotnej poisťovne dal dlhoročného šéfa Pentiátskej dôvery Richarda Strapka. A aby toho ešte nebolo dosť, na miesto špičkového profesora kardiochirurga Františka Sabola z Košického východoslovenského ústavu srdcových a cievných chorôb nainštaloval tento podľak manažéra Penty Antona Júru. A potom všetkom nemá ani najmenšie zábrany tým najpodlejším spôsobom klamať a špiniť verejný priestor. Problém je v tom, že to vie len veľmi málo ľudí. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.